Takže poďme spoločne na level 21. Nehral som ju ešte, ide mi ju prvýkrát. Ale strašne zvuk, stišíme to trošku, ok, poďme na to. Čo nás čaká level 21? Zase vydrbané kamene, ktoré chodia hore dole pomaly, ktoré mi nič nerobia. Zoberieme aj tieto bedničky, tak čo už teraz. Dneska mám chuť brať bedničky, aj keď som nezobral tú zlatú pičovinu. Ale dobre. Prvý diamant hneď. Dobre, to nebolo veľmi ťažké k tomu diamantu sa dostať. To sme si dali úplne pohodičke. Toto je nič ťažké. Tyglebrga bude mať to, ale zatiaľ to vyzerá byť ľahšie a ľahšie, ty kokos. To je na tomto ťažké, tak to nepochopím. Dobre, máme checkpoint. Wow. No, tak toto už áno. To je koleso skurvené, ktoré nám nič nezrobilo samozrejme a ďalšie. Aha, dobre. Je to ojeb, pretože ak prídeš do stredu, tak proste máš taký tam spad a nejde ti to úplne rovno. V pohode, dámy a páni. Čo ti jebe? Dali sme to, super. Toto je nič pre mňa. Drahučke. Vyjebaná skala, máme červený diamond. Toto je čo, dámy a páni, hapichliače, ktoré mi nezrobia nič. Samozrejme, profesionála sa dotknúť nemôžu. Ojo, máme tu checkpoint, neže teraz jebnem, to by bola škoda, keby som teraz jebol. OK, super. OK, prejdeme to takto, paradička. Počkaj, neže do mňa najebeš. A máme modrý diamant, a už iba jeden nám chýba. 21 level o ničom, ty kokos, level o ničom. Že ja to... Ty koko, tak toto bolo veľmi tesné, ja už som sa videl dolu, akože. Neviem, že to tam na prvýkrát, či raz som spadol? Raz som jebol, asi sa mi zdá. Čo sú tieto trapné krúhy, však to je nič. Aha, počkaj, do boku musím ísť teraz, pozerajte. Zadiel to. Tak mi to nedalo rovno na schvál. Dobre, máme checkpoint, stále není koniec. Zase niečo úzke tu máme, aj tak do boku. No vidíte, takéto úzke, toto potrebujem, niečo takéto ťažšie, ty kokot, v tejto hre. A čo to je pre mňa, ty kokos, nice. Diamanty máme všetky už, takže no probléma. To je OK, máme to. Level 21, dámy a páni, za nami. Level 22, poďme na to. Máme takéto kruhy, to už začína byť zaujímavé. Chce ju to trošku sťažiť, no či sa im to podarí, to uvidíme doraz. Akože cez tie kruhy prechádzať, to je ojeb, jebol som, tak darí sa im to, lebo som jebol. Ešte ti jebe. Je pekne to ďal do boku, to ďal to. Dobre, zase som jebol, dvakrát už. Nie na začiatku levela, super no. Kokos, musím to teraz dať, teraz to musím dať. Dosť nepríjemné sú tie kruhy. Akože ja nám že chodí takto asi podľa mňa. Pozrite, aké tenké, wow, toto už áno. Toto už áno. Už to je úplne na tenko a ešte tu chodia tieto kotvy skurvené, alebo čo to je. Akože úplne super. Máme prvý diamant v tomto leveli, 22. Jebe mňa to takto, ja som išiel úplne rovno a mňa to takto vyjebe do boka. Okej, ideme, super, dali sme to. Máme checkpoint, som to, že jebnem. Ešte tenčie kruhy v tejto chvíli. No, už mi to sťažujú. Tvorcovia hry už chcú, aby som Gucci znak. Čo ti jebe, to asi je sponzor Gucci. To má originál, nevyjebalo ma to. To som mal veľké šťastie, že ma to teraz nevyjebalo. Okej, máme tu aj také skokany. V tejto chvíli máme... Och, počkaj, kurva, nevyšiel som. Modrý diamant. Takže bomba. Pozerajte tam, wow, tak toto už áno. Takéto levely som potreboval, proste, že ide, je to naozaj na tenko. Keby som mal trochu problém. To je ojeb, musím ísť tady to. Ale červený diamant. Nie, páni, ja tam jebol som. Mali sme taký checkpoint predtým. Dobrý level už a zase som jebol.
Toto už nie je také ľahké. Tu si máš dávať veľký bacha. Veľký bacha. To je Gucci znak. Jebnutá skurvená kotva. Čo ti jebe? Toto nie je ľahké už. Konečne. Konečne máme problém. To je moc tenké. Toto je moc tenké proste. Dnes aj teraz sú ruky, ty kokos, dosť. Tebe pomeď, dámy a páni. Dáme to teraz, dobre? Teraz to dáme, lebo ide naplno. Kokán zoberieme červený diamant, ktorý... Či tu bol diamant modrý vlastne, sorry. Kde som vlastne vtedy sa vyjebal, toho som prešiel ešte. To je dosť hnusné, ty kokos, mne sa takto trasú ruky. Ty musí jebať asi. Pohodičke, dáme to. Jebni, prosím, červený diamant, tu je červený diamant. Poďme dať na veľké toto, máme checkpoint. Dobre, dali sme to. Zase Gucci znak. Jebe trojitý Gucci znak. Ruky sa mi trasú, máme modrý diamant. Pohode. Zaujímavý level, konečne to čo poriadne. Páči sa mi tento level. Nejdem úplne rýchlo, pretože už to nie je také ľahké. Máme fialový diamant a mali by sme sa ku koncu hry, nie hry, ale levelu. Tom dúfam. Vidím ho a musím tam dojsť. Bezpečne, prosím. Dali sme to. A pani, vítam vás z levely 23. Pome. Ešte ťažšie by malo byť. Akože OK. To ide do šikma. Čo ti jebe? To ide pekne do šikma, to musíš pekne odhadnúť. Kde vlastne padaš? Potreboval som hneď checkpoint, nebudem vám klamať, lebo... Čo ti jebe to? Akože, jaké šikme. Dali sme to. Keď máme checkpoint, chvála Bohu. Máme modrý diamant. To je už až veľmi tenké, na tom sa už ani nedá hýbať, by som povedal. Sledujte tam. Čo ti jebe. A stále si dávame červený diamant. OK. Toto je kurva čo? Jebneme. Piče, jebli sme. A zase sme jebli, pojebaná vrtuľa. A vyjebala. Myslím, že som v piči, ale prežil som to. Konečne, tieto nové levely sú už akože dosť pecka. Už to nie je ľahučké, ako sa stalo v tých prvých 20 bolo akože naozaj neveľmi ťažkých. A tieto už to piče. Jebe ti. Nemôžem to dať. Nemôžem to dať, dámy a páni. Poď. Nie, že do mňa jebneš, vetuľa. Pomaly. No ti musí jebať. Veľmi tenké, to radšej pôjdem rýchlosťou asi. Nie pomaly, rýchlejšie ísť je lepšie. A tak nie takto, kurva. Dobre, prvýkrát nemôžem niečo prejsť. Je to halus. Potrebujem checkpoint. No ja vani, v tejto chvíli potrebujem poriadny checkpoint, pretože... Nemôžem to prejsť. Dobre, dal som to. To je pomaličky hlavne. Aké to je hnusné, dámy a páni. Máme checkpoint, chvála Bohu. Čo ti jebe. Kaj, musím mať rozbeh, ne, dám to. Pozor na tie vrtule, pretože jak ma tá vrtule jemne, tak spadnem. To som chcel povedať. 70 failov, práve som získal ocenenie. A nechcem... To
failovať, ty kokos. Ďalšie vyjebané dreva, ktoré nemajú ani hlavu, ani petu. Vyjebaná baza ma vyjebala teraz. Vyjebaná váza, skurvená, spomaľ. Tu je tá váza, ona tu normálne ostane priebaná. Dobre no. Nemôžem dodať. Tento level, už som skapal minimálne 10 krát tento levely. No kapa, dámy a páni. Takže tá vyjebaná váza mi zavádza. Takto, och ty kokos, poď, máme checkpoint. Na pohodu, na pohodu. Máme fialový diamant do piči, nespadni, kurva. Jebol som, kokoskrát som skapal v tomto leveli už. Čo ti jebe, dáme mať do toho, že také tenké, že to... Máme to, máme, máme to, máme. Posledný diamant a mali by sme to do cieľa v tejto chvíli. Na cieli. Fuch. Toto bol už iný level. Ideme do 24-ky, dámy a páni. Dámy a páni, level 24. Pome, pome. Och, tu dopredu, to som nečakal, že takto akože mi to vybehne. Priamo jebnuté. Priamo tu už chodí do strán proste. Doľava, doprava. Ovedu máme toto? Toto tu dlho nebolo. To som mal asi v nejakom druhom alebo treťom leveli. Sa to tu vrátilo nič ťažké momentálne. Toto je dosť hnusné. Začí ísť bokom a dáme to. Iba 79 zlatých loptíček. Že menej loptíček, ale možno niečo ťažšie. Všetí jebe to akože, ako toto musím vyliesť. No tak toto už áno. Level 24 už to ide do lepšieho, stále lepšie a ťažšie. Stále si to dávame, nie že jebnem. Toto je úplne blízko, dámy a páni. Toto je úplne blízko, čo ti jebe? Riadna skurvenina. To sa točí, toto nie je nič ťažké. Čo by sa nedalo dať. Ale toto... Hej, toto už, hej. Hlavne toto, počkaj, ak tu pôjdeme dole a toto na blízko, to je úplná kokotinka. Jebe, to je úplne blízko, dámy a páni. To je úplne blízko, ma to zase vyjebe. To je sila. Ono ma to dvakrát vyjebe. 100 failov, až teraz som začal failovať, ty kokos, naozaj, že hej. Pri týchto leveloch. Hlavne sa musím ukľudniť a pomaličky si to dať. Nemal by to byť žiadny problém. A Jirko zvládne to. OK. Dali sme to. Prejdeme tadiaľ pomaličky. Hlavne sa nerozjebať, lebo nechcel by som sa rozjebať, dali sme to. Čo ti jebe, máme checkpoint, po piči. Do boka. Tu už je taká medzera medzi tými drevami je, že proste... Kde diamant? Pozrite sa skúne lovdičky. Keď diamant musíme zobrať, dámy a páni. Okay, máme ho, to je druhý vlastne. Wow, tu ich padá brutálne tých lopčíček. Poďme po boku. To je lepšie ako tie veľké gule ma tak zdržiavali, že koniec. I tak trafím tú malú lopčičku, skurvenú. Teraz alebo niekto, stávame sa vyššie, či ani nie? Skurvené guľe, vyjebané. No, pomaly. Dámy a páni, veľmi pomaly sa dostávame hore. Teraz sme nabavili trošku rýchlosť, čo ti jebe, je to nepríjemné. Vyjebané.
Poď, kurva, poď. To podajú do bokov, ale úplne pomaly. Moja ruka do píče. Nevyjeb sa, prosím. Čo ti jebe? To je riadne na nervy. Sme skoro hore, ideme hore. Poď kurva, poď. Dobre. Prijebane. Tu ideme dolu, ale pozor na, samozrejme na vyjebane pichliače skurvené. Nie, nevyjeb ma, páne bože. Dali sme to. Pomyslel, že končím. Spomal, pekne pomaly. Máme checkpoint, teraz nemôžeme crashnúť. Dobre, super. Koľko tento level je už o inom. A ešte máme len dve diamanty, dúfam, že som žiadny nevynechal. Bo ma jebne. Mali by nasledovať červený. Tu máme červený, ešte dva. Pozrite, aké tenké, ani sa nehýbem radšej. OK, máme modrý a ešte jeden. Spadnem. Dobre no. Vyjebalo ma to. Skurvenina riadna. Jebe level 24-ka. Není sranda vôbec. Ja končím. Ja som myslel, že už teraz idem znova. Čo ti jebe, ma to ojebalo. Tak vidno, že už tie levely od 20-ky sú oveľa lepšie. Proste, že musíš aj trošku niečo robiť. Aby si nejebol. Niečo také lacné pičovinky. Prvých 20 skurvených levelov bolo úplne ľahkých. To by to ma aj nezapadilo. Tu už skapíňam, proste ako kotek. Zvedavý som na posledný level. Čo bude posledný level, ty kokos. Dámy a páni. Nepomaly. Nespadni! Nemôžem zať. Dal som ťažký level, mám ho tu. Ruky spotené už ako kot. Jebe. Zdeť pauzu, rozsvička, čo ti je, rozsvička. Bolia ma ruky. Daj, nevadí, vážne ma bolia ruky, čo ti je z tej hry. Musíš mať balanc do kurvy. Teraz to tam, lebo som sa rozsvičil. Ani tuto nejebnuť. Pekne rovno, teraz to dám. Budem potrebovať checkpoint. Prečo si myslím, že to ma tak zrýchľuje, alebo čo? Tá lopta sa úplne točí, jak prijebána. Please, nespadni. No, nespadni do kurvy. Úzke je to, úzke, no. Chceli sme ťažšie levely, máme ich tu. No, ja som ich chcel, tie ťažšie levely. Dostal som ich a teraz to nemôžem dať. Ide tá lopta sa točí teraz do všetkých strán, preto je potom ťažké pristať na tej, na tom dreve s kurvenom. Presne o tomto hovorím, prijebané. Jebe, musím úplnú sústredenosť, za to 7 minút mám tento level už. Jebe, to už je dosť dlhá doba. Potom chcem dať ešte jeden v tejto epizóde, 25-ku. A ďalšie to dokončíme tú hru. No keď to má 30 levelov, keď to má viac, tak natočíme viac levelov. Čítal som asi, že to má 30. Keď tvorcovia nepridali nejaké nové. Please, nespadni. Prosím, snaž sa. A Jerko, snaž sa. Hlavne pomaly. Však máme čas.
No chod do piče už. No nie, ja to nemôžem prejsť. Ja mám problém s tými, lebo sa točí jak priebána proste a ma to vyjebe. Na šupu. Toto nie je ťažké, na tom nie je nič ťažké. To by mohlo byť lepší balans, ale toto tu, keď sa to začne vyjebane točiť. To zastalo. Mal byť problém, OK. Teraz dáme ja pani na kľude, pomaličky. Chceli sme ťažké, máme to, čo sme chceli. Čo ti jebe, toto už naozaj. Pomaly, pomaly, spomaly, spomaly, spomaly. Se vyjebeš sa. OK, pomaličky. Tu hlavne pomaly na toto skurvené drevo jebnuté. Máme diamant a daj checkpoint, to bol posledný diamant. Konec. Ty koko, toto nevani, ešte si dáme 25-ku v dnešnej epizóde. To je posledný level dneska a potom dáme ďalších 5 levelov v ďalšej epizóde. Dúfam, že mi to nebude robiť problém tento level. To bol tam ten, že ho dáme lepšie. Sme hrali 10 minút. Level 24-ku. Chcel som ťažšie levely, no mám ich tu pozrieť, aké úzke chodbičky, čo tiebe. Teraz dokonca malé loptičky padajú. Super, no. Super, není to ľahké, no. Dobre som vyšiel ten prvý, tý kokos. Dobre, to sa ešte dá. Také tenké to není, ak tamto, toto je už tenké. Padajú tu čo, rýchlejšie, ale rýchlejšie loptičky. Čo ti jebe, dali sme to. Mohol by sa nám hodiť teraz aj checkpoint. Akože uvítal by som ho. Nemáme checkpoint stále, čo ti jebe, takže keď teraz skápeme, budeme musieť ísť znova. Kurvené vazy, áno, ma chcejú akože vyjebať, viete. Chcejú, aby som skápal. Teraz je sa mi ruka zase. Jeba na žiadny checkpoint skurvený. V pohode. Daj checkpoint, máme checkpoint. No, vidíme tie krabice a máme checkpoint. Uch, ty kokot. Pozri, aké tenké pičoviny. Páči sa mi to, že to riadne, ako tie levely dali ťažšie. O 20-ky to je oveľa lepšie. Tu máme rúrky. Trúbky, rúrky. Vodové. Tiebe to je aké tenké. Dámy a pani, to je aké tenké. To je čo? Príde tam sám. To je úplne tenučké. Od začiatku. Prijebané. Vôbec není to ľahké. Viete, že to je dosť na nervy aj. Bože, mi sa tak trasú ruky, že ja to chcem ukončiť, ty kokot. Chcem ukončiť, nespadni, please, nespadni, pomaličky. Spomaľ. Čo ti jebe? Keď som veľmi zrýchlim, ja potom je problém zastaviť a jebne tá guľna, takže radšej pomaly ísť. Presne o tom hovorím, teraz som skoro sa vyjebal už. Neviem prečo tá guľa teraz ide sama, vlastne. Keď sa rozbehneš, tak píči. Pozeraj, aké to je tenké, pozeraj, aké to je tenké, čo ti jebe. Toto by už nedal hocikto, na prvýkrát. Ježiš, že ma tá vaza zachráni, jebnutá. Zavolám manželku, nemi to príde prejsť. Keď sa príde ukázať, že aká je dobrá, ale nie. Čo ti jebe?
Teraz bez komentára, dobre? Dámy a páni. Musím sústrediť. Nie, nie. Kurva. Wow, tento level už je riadny hard. Rozvička. No aj preto, že som unavený. Sa mi nedarí. A tento level ešte musím dať. Čo ti je, Bajerko, snaž sa do piči teraz. Snaž sa neskápať. Skurvená rúrka. No to je také autistické, ak to ide do bokov. To je také vyjebané. Proste ja myslím, že furt, že skápem už. Neviem, jak som to ani dal, ty kokos. To mi to pekne dalo. Pomaly, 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 kurva, pomaly. Červený diamant, daj checkpoint. Máme checkpoint, kurva. Čo ti jebe? Zase Gucci ringy. No bra, máme checkpoint. Dajte, som šťastný za to, že máme ten checkpoint a... Máme, sme v polovičke asi levelu. Cíba, som vedavý, čo nás ti čaká. Je vnuté úplne. Tá lopta sa točí, jak jeblá. Zase vyjebané. Tá guľa sa nedá zastaviť, nebudem vám klamať. Ona ide, ide a ide. Proste ju ťažko zastavíte, keď ju rozbehnete. Keď to tak nebolo. Pozeraj, to proste ide a ide. Čo sa ešte dá hrať? Pohode. Men ďalší. Rákam. Ty koko, to je aké tenké. Čo ti puka? To je čo tu? Chacká malička, no trošku hrubšie. Dáme sa k fialovému diamantu, diamantu. Jebaná kotva ma nezjebe dolu. Máme všetky diamanty, ja mohol byť koniec levelu, lebo akože... Monstre sa vyjebem a budem musieť od znova všetko. No nie všetko, od checkpointu. Jebe, aké tenké píčoviny. Dostanem záchvat. Máme to. Pekné levely, no. OK, dámy a páni, ďakujem vám za túto štvrtú epizódu a v ďalšej časti už dokončíme posledných 5 epizód. Keď bude ich 30, keď ich nebude viac. Ďakujem vám všetkým. Táto hra stojí euro 50, sa mi zdá na Steam. Môžete si ju kúpiť, podporiť ju v atmosfére. Prejsť si to, vyskúšať si to sami. Díky moc, čaute. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger.